Po minulom dieli, kde som na svojej dobrodružnej výprave získal diamantové brnenie, som sa pustil do temných zákutí Minecraftového sveta a takto to dopadlo. Rád by som vám taktiež ukázal aj najstupidnejšie ťaženie obsidianu široko ďaleko. Pozerajte a posúďte sami. Ty koko. Tu ma napadol gang týchto zelených hnusov. No. Jackpot. Áno. Čo? Po následnom vyplávaní na povrch som sa dostal do potyčky s miestnymi obyvateľmi, ktorí ku mne neboli veľmi zhovievaví. Tu môžete byť svedkami relatívne nevídaného fenoménu, kde do vás skeleton vystrelí creepera. Portál. Títo dvaja creepery, títo dvaja zelení páni, títo dvaja zelení, ja sa neviem vyjadrovať, ja nemám žiadnu slovnú zásobu, toto je strach. Dobre, proste creepery na mňa skúsili koordinovaný útok z obidvoch strán, iba že ja som to odvrátil, jak najväčší pán. Sa hodí, toto neviem. Po zopár vyzabíjaných nepriateľoch, traja skeletóni, ajajaj, som perfektne takticky vystrelil creepera do Endermana. Počkej, on je teraz nahitovaný. Nie, radšej nie. Či? Rozhodol som sa ho zneškodniť. No podobne. Aha, už ide. Z mojej reakcie môžete vidieť, že som bol na seba veľmi pyšný. Dobre som ho zmasakroval. Tu mi trošku robili problémy títo agresívni občania Minecraftového sveta, ale východ slnka hral na moju stranu a vyhral som. Au. Som sa nestratil, dúfam. Čo je toto? Dedinka. Kompas sa im možno hodí. Čaute chlapci. Keďže obyvateľia tejto dediny mi nechceli pomôcť so mnou nič vymeniť, tak som im to drsne spočítal. Trošku ich okradnem. OK, kde som ja? Tam kdeže, hej. Či? Ja som tu hneď. Budem sa vyprázdniť troška, lebo už toho je veľa. Není uhlia, super. Počkej, nedá sa urobiť jedna taká sranda? Áno, po následnom vyprázdnení som zistil, že nemáme uhlie a plne krásne som to vyriešil. Tu som sa následne pustil do krásneho mierumilovného farmárčenia a zväčšovania mojej farmy, mojej krásnej farmy a tu mi to prekazil tento hnusák. No tak. Gec. Krása. Už nebudem hladný. Takto.
tu, ako môže váš šikovný zrak zachytiť. Som sa pri rúbaní dreva objavil v tomto iglu nelegálne testovacie centrum na ľuďoch. Trošku som ostal znepokojený, tak som ich vykradol, šlohol pár vecí z čestky, ujebal brewing stand a pokojom na duši sa vrátil na povrch, kde som dostal ťažké facky od skeletonov. Oh. Hmm.